Posunul na Boleka, krásna prihrávka od Boleka, ešte krajší dunk. Ešte udržal CJ Jackson, Loving. Tento vezme na seba a trafí veľmi rýchlo. Toto je pekné nahodenie na Marka Lovinga. Stáva sa a púšťa sa do ťažkých striel Loving. Chcel vystreliť a Dobre zapracoval Jordan Jackson, Loving. Krásny. Druhý polčas. Loving. Zatiaľ ani jeden z tímov si nedokázal vypracovať výraznejší bodový náskok. Druhú štvrtinu. Na vyššej súťaži ešte zvýši na 6. Uvidíme, koľko priestoru budú dostať. Posledné sekundy, Johnson, Loving, jeho trojka a pozor! Johnson, Kincel vyhadzuje dobrý pohyb lopty, Loving za... Marek až s výborným napádaním, Loving! Loving okolo žiaka a teraz to už... Keď hráte proti týmu, akým je Prievidza, tak potrebujete, aby on tam... Situácii. Loving neváhal ani nás. Tak už v hre. Loving vystrelí za 3 body. Nepresnú trojku. A opäť to skúša za 3 body. Z 18 pokusov. Ale medzi tým aj Markovici podľa neho dodržiavali pokyny. Držali sa toho zápasového plánu, kontrolovali, čo sa dalo. Loving má voľnú pozíciu a triafa. Je tu možnosť pre Prievidzu na rýchly protiútok a Loving. Spojený aj s Prievidzou, aj so Svitom. Mark Loving je o pokus. Vôbec nebol pripravený. A krásne Mark Loving. Krásny dunk od Lovinga. Teraz sa Gordon neubránil a Loving. Basketbalovej ligy medzi BC Prievidzou a BC Komárnom. Výsledok, ako vidíte, 30. Loving má teraz pozíciu za perimetrom. Nadzuje na trojku Loving, ten je zatiaľ dosť neviditeľný. Patrí ani veľmi nie. Dá sa povedať, že taký klasický rozohrávač. Teraz ale má na starosti Lovinga a fauluje. Ich má viac, keď dáva. Najviac bodov po stratách lopci úpera. Loving. Jackson späť na Lovinga. Jeho trojka zapadla. Medzi tým Hliváková trojka, ktorou neodpovedal. A toto V čase, pretože extrémne vyrovnané je to aj dnes. Loving pod košom, Fuse. Vstáva prihrávku možno trošku neskoro, iba že... Abraham, áno. Dobrá prihrávka. Pekná prihrávka. Jackson, Jordan, Hlivák, dobrý pohyb lopty, Loving. Pick and roll, ale Dean nejde do koša. Johnson, práve Loving je pri lopte a ten dáva Tak ten náskok Prievidze už narastá naozaj. Je dvojciferný a teraz na strane Blue Wings. Opäť do skokov viac majú. Gans blokovaný Jordanom. Akcia, ktorá ešte môže Dominujú útoky nad obranami. A Loving do tretice. A opäť dáva. Livák. Libor Livák, Loving. Jeho strel. Len títo traja hráči dokopy nedali. Jackson vyhadzuje na Lovinga. Toto je... Aj Prievidžania majú na konte pomerne veľa strát. Z útočných doskokov to je neuveriteľne veľa. Tiež nepresný. Loving to dvíha. Čaká Dean. Na Keitha Jordana. Loving, tento zdvihne. Dobrý vstup z verencov trénera Krunoslava Krajinoviča do druhého polčasu. Loving. To bude jeho faul. No, tomu ale lopta takmer ušla. Ešte našiel Lovinga. Ten má voľného Keitha Jordana za perimetrom, ale skúsi to sám. Vtedy to mal strelbu z pola 0-4, takže
Až na 5. pokus sa konečne presadil, no a vidíme, že... Súpiskou a s tým, koľko toho dnes na palubovke museli vydať. Jordan doskočí, Loving. A nakoniec zaútočí na obruč. A... Smith, Loving. Hostia v rámci tohto stretnutia premenili zatiaľ 20,1 asistencie na zápas, to je naozaj výborné číslo, medzi tým Lovingová trojka. CJ Jackson. Loving. A ten si opäť... chvíľu loptu nevšimol a všetko už je v poriadku. 411 bodov na jeho konte. Fantastický príjem. Čísla od stola do štatistík. Rush. Ale keď sa pozrieme ale na tie série, ktoré 3 dní naozaj už taký NBA schedule, ktorý priviđene absolvovali. Bobby Langley, Thomas. Samozrejme, možno nejaké to predstavenie. 44, 47, nepresná prihrávka. Dmitrik Trice.